Čo by mal ten, kto zvažuje predaj nehnuteľnosti v roku 2026 urobiť ako prvé a čomu sa zasa naopak vyhnúť? Národná banka Slovenska zaznamenala za rok 2025 medziročný rast cien cirka 11,7%. V roku 2019 byty vychádzali zhruba okolo 90-96 tisíc eur dvojizbového. Dnes cena takéhoto bytu je zhruba medzi 180-185 tisíc. Priemerná dĺžka predaja bytov v našej ponuke v roku 2025 bola niekedy napriek tej zlej prezentácii vyvolá to záujem o tie obhliadky, lebo je to žiadané, hej. Keby to mali na poriadku, tak je ten dopyt ešte väčší. Možno by sa im podarilo vylicitovať cenu. Keby si mala jednou vetou opísať dnešný trh, čo by si povedala? Tento podcast je pre každého, koho zaujíma svet realít. Či už plánujete svoj predaj alebo kúpu, ste odborník z branže, alebo vás jednoducho zaujíma, ako sa vyvíja realitný trh na Slovensku či v našom Pezinku, tak ste tu správne. Som Natália Podstrelencová a v tomto podcaste sa budem s odborníkmi z praxe rozprávať o tom, ako sa rozhodovať na realitnom trhu správne. Mojím dnešným hosťom je moja kolegyňa a mama Danica Tomášových. V realitách pracuje už vyše 25 rokov a zažila si teda toho naozaj veľa. Od rastu cien či finančnej krízy, prechodu na euro alebo šialený dopyt počas obdobia covidu. Dneska sa budeme rozprávať o tom, ako si myslíme, že sa bude vyvíjať realitný trh v roku 2026, aké chyby alebo čo podceňujú aktuálne najviac klienti pri predaji a kúpe nehnuteľnosti, ale aj o tom, aká je situácia na pezinskom katastri aktuálne. Takže vítaj, Danica. Ďakujem a teším sa na našu spoločnú diskusiu. Ja by som na úvod rada začala nejakými dátami o tom, ako sa vyvíjal rok 2025 a potom teda sa ťa spýtam, ako si myslíš, že to bude v roku 2026. Národná banka Slovenska zaznamenala za rok 2025 medziročný rast cien cirka 11,7%. To sú teda dáta ešte ku koncu septembra, ku koncu 3. kvartálu. Ten 4. kvartál ešte nemáme vyhodnotený, bude to až po tomto našom natáčaní, približne v polovici februára. Za rok 2024 na porovnanie bol ten medziročný rast 6,7%. Čiže teraz tu máme pravdepodobne určite dvojciferné číslo, hoci teda nepoznáme vývoj za 4. kvartál ešte. No a zároveň by som rada povedala, ako sa vyvíjali úrokové sadzby. Tie nám v priebehu minulého roka klesali, kým v podstate na konci roka 2024 bola priemerná úroková sadzba ešte 4%, tak ku koncu novembra, lebo december takisto ešte nie je vyhodnotený, hlási MBS priemernú úrokovú sadzbu 3,41% na poskytnutých nových hypotékach. Čiže sa bavíme o nových hypotékach s fixáciou 3 roky. Takže to z tých cca 4% vyklesalo na 3,41%. Čo si teda myslíš? Aký bude vývoj jednak tých cien v roku 2026 a jednak úrokových sadzieb? Alebo čo to bude ovplyvňovať? No, vývoj cien samozrejme bude ovplyvňovať viacero faktorov a teda nielen u nás doma na Slovensku, ale samozrejme aj v zahraničí. Aktuálne pociťujeme asi všetci konsolidáciu, ktorá sa deje u nás v našej krajine a jej vlastne vplyv na kúpnu sílu samotného obyvateľstva či náladu ako takú v spoločnosti. Ďalšími faktormi sú to geopolitické faktory naprieč celým svetom a sadzby predpokladáme, že sa budú hýbať v rozpätí niekde medzi 3,5% až 3,9%. Slovensko žiaľ stále patrí medzi tie rizikovejšie krajiny eurozóny, čiže je predpoklad, že môžu ísť aj mierne nahor. Samozrejme sa bavíme o priemerných úrokových sadzbách a vždy je na samotných bankách na individuálnom posúdení každého jedného klienta. Tým, že teda tie úrokové sadzby nemáme predpoklad, alebo myslíme si na základe toho, čo sme si naštudovali a čo evidujeme, že sa deje, že by teda úroky nemali klesať. Čo to bude robiť s tými cenami tých nehnuteľností? Že čo si myslíš? Budú aj tie rásť? Samozrejme, vývoj úrokových sadzieb v bankách a realitný trh určite spolu súvisia. Taký môj názor k tomu, či budú tie ceny rásť, tak
podobne ako to bolo v tom 3. kvartáli minulého roka, kde sa ten medzikvartálny rast spomalil, z nejakých 3-4% to išlo na, myslím, cca 1%, tak myslím si, že to sa bude diať aj teraz, minimálne v tej prvej polovici roka 2026, keď môj odhad, že tie ceny u nás budú rásť, lebo ako si povedala, tá ponuka je malá a toto tiež ovplyvňuje, že ten dopyt, hlavne u nás v Bratislavskom kraji, je veľký a toho bývania je nedostatok. Ale bude ten rast asi taký pomalší, si myslím, že môj odhad. Teda som zvedavá na výsledky za ten 4. kvartál, ale ja si myslím, že to bude také pomalšie tempo rastu tento rok. Čiže obzvlášť možno aj preto, lebo to sú veci, čo klienti predávajúci teraz pocítia, hej, že ten trh rastie pomaly, že nie je taký veľký dopyt, nemajú možno taký veľký ohlas na tú svoju predávanú nehnuteľnosť, tak si myslím, že to pocítia ten pomalší rast v zmysle, že budú musieť naozaj dobre napríklad stanoviť cenu. Hej? Budú musieť možno vydržať nejaký čas na tom trhu a budú musieť vedieť posúdiť, že či to tam majú ešte príliš krátko na to, aby robili nejaké cenové úpravy, alebo naopak, už to tam je príliš dlho a treba urobiť nejaké cenové úpravy. Že si myslím, že naozaj v tom roku 2026 to bude ťažšie pre posúdenie predávajúcich, že či budú vedieť dosiahnuť tú maximálnu predajnú cenu, hej? Či to budú bez pomoci profesionála vedieť dobre predať. Čo si myslíš? Podľa mňa bude stále kľúčové pre všetkých klientov, aby sa obratili na profesionála v danej oblasti. Je to tak, ako so všetkými profesiami. Aj my sme profesionálni sprievodcovia vlastne týmto celým procesom a vieme presne, ako sa trh v danom čase vyvíja. Vždy to býva rozdielne. Je obdobie, kedy vládnu predávajúci, je obdobie, kedy vládnu kupujúci, ale myslím si, že práve teraz v tomto období budú tí, ktorí budú mať navrch, a to kupujúci. Súhlasím s tým, že to vidíme trošku na tom správaní tých kupujúcich. Áno, práve budú mať dostatočný priestor. Teraz napriek tomu, že ponúk stále nie je dostatok, aby uspokojil celý dopyt, ale nakoľko ceny pomalým tempom stále rastú, stále sa stáva to bývanie mnohokrát pre mnohých nedostupné a teda príde to k tomu samotnému silnému zvažovaniu zo strany kupujúcich a teda tí požadujú dostatočný priestor aj čas na to, aby sa rozhodli pre konkrétnu nehnuteľnosť. Súhlasím. A možno by som sa teraz dotkla témy dĺžky predaja, lebo vnímam, že to mnohí predávajúci nevedia, nevedia ani odhadnúť, že koľko im, alebo majú mylné predstavy, koľko bude trvať predaj, povedzme, ich bytu. Hej, môžeme sa baviť o bytoch. Zasa nejaké možno dáta, že ja som si urobila takú štatistiku, že priemerná dĺžka predaja bytov v našej ponuke v roku 2025 bola 2 mesiace. Hej. Tou dĺžkou predaja myslím dĺžku od zverejnenia inzerátu po podpis zmluvy o budúcej kúpnej zmluve a zložení rezervačnej zálohy. Hej, to je ten moment do toho nájdenia kupcu, ktorý sa zaviaže, že ku kúpe pristúpi. Takže priemerne sme tam mali 2 mesiace. Boli však medzi týmito bytmi aj byty, ktoré sa predávali 3 alebo 4 mesiace. Ale zase aj také, ktoré sa predali za mesiac alebo do mesiaca. Moja otázka na teba by bola, či môžeš možno bližšie povedať z našej praxe, že aký typ nehnuteľností sa predával koľko boli tie... A čo to boli za typy podľa teba, ak sa to dá nejako zakategorizovať, čo sa predávali dlhšie a čo sa naopak predávali kratšie? Možno to niekomu pomôže. A možno potom taká podotázka, že to sa bavíme teda za minulé obdobie, za rok 2025, prípadne doteraz, do toho januára 2026. Ale ako to vidíš v tomto budúcom nastávajúcom roku? Bude to trvať dlhšie? Hej? Bude ťažšie predať? Hoci ten január je zatiaľ celkom živý, čo sa dopytu týka. Áno. No ono je to svojím spôsobom, táto dĺžka predaja platí po celú dĺžku môjho podnikania. Vždy je to dané správne stanovenou cenou predajnou. Áno. A vždy
viem povedať, že s dobre stanovenou predajnou cenou by sa mala nehnuteľnosť, poviem pri bytoch, lehota by mohla byť od 3 do 6 mesiacov a pri domoch od 6 mesiacov do 1 roka. Áno, keď sme porovnávali vlastne rýchlosť predaja týchto našich posledne realizovaných nehnuteľností, vyšiel nám zaujímavý záver, a to, že nehnuteľnosti, ktoré sú za prvé s dobre stanovenou predajnou cenou a majú nejaký za sebou v rekonštrukcii, alebo sú to novostavby, proste kvalitne spracované rekonštrukcie, sa predali za oveľa kratšiu dobu. Táto doba je do 1 až 2 mesiacov a práve nehnuteľnosti, ktoré sú v pôvodnom stave, sa predávajú troška dlhšie. Je to medzi 4 až 6 mesiacov. A práve to nám vyplýva z toho, že klienti mnohokrát napriek tomu, že nemajú dostatok financií na drahšie nehnuteľnosti, ale nie sú ochotní ani rekonštruovať nehnuteľnosti, kupovať si nehnuteľnosti v pôvodnom stave. A ja si ešte pamätám, že sme teda vyhodnotili, že samozrejme aj tá veľkosť závaží a tým pádom ako keby to cenové spektrum, v ktorom sa tá nehnuteľnosť nachádza, že tie jednoizbové a dvojizbové byty, ktoré sú jednak cenovo dostupnejšie a jednak je tam po nich najväčší dopyt. A to historicky za celé tvoje pôsobenie vždy tak asi bolo. Čiže jednak sú to štartovacie nehnuteľnosti ako prvé bývanie pre mnohých a dneska pri takom tom rozmachu toho investičného kupovania nehnuteľností sú to tiež zaujímavé nehnuteľnosti do portfólia týchto investorov. Takže tam je ten dopyt väčší. A tak tam bola tá dĺžka takisto do 1 mesiaca, alebo 1 mesiac v priemere. Zatiaľ, čo keď to boli väčšie nehnuteľnosti, nemuseli byť v pôvodnom stave, ale teda o bytoch konkrétne teraz vravím. Ako náhle to bol štvorizbový byt, ktorého cena je proste okolo 300 000 eur napríklad, už sa hýbeme radovo inde, tak takisto si to vyžiadalo ten svoj čas. A boli to napríklad 4 mesiace, ale bolo to úplne v poriadku a v podstate predajná cena sa dosiahla bez potreby nejakého znižovania. Áno, presne tak, ako hovoríš. Tieto malometražné byty, menšie byty, proste áno, slúžia ako buď na prvé bývanie alebo investičná nehnuteľnosť. A pri týchto väčších bytoch, poviem veľkometražných alebo proste novších novostavieb, tak tam tie ceny naozaj rastú a sú svojím spôsobom aj porovnateľné k domom, ale je časť klientely, ktorá proste jednoducho nemá záujem o bývanie v rodinnom dome, ale chce mať luxusnejšie bývanie, ale je to stále vlastne v nejakom bytovom dome a teda tam tie ceny naozaj rastú a zase tá lehota vyplýva z toho, že buď potrebujú niečo predať, alebo teda zúžiť ten výber tých kupujúcich sa musí, ktorých práve táto nehnuteľnosť osloví. A ešte posledný faktor ma napadá, čo ovplyvňuje aj tú dĺžku predaja a to bola lokalita. Ano. Že niekedy aj napriek tomu, že to bol byt v pôvodnom stave, ale bol v centre Pezinka, tak samozrejme tam opäť sme dosiahli predajnú dĺžku do mesiaca. Hej? Áno, absolútne súhlasím. Takže tá lokalita je takisto dôležitý faktor. Čo si myslíš teda v tom roku 2026, ešte toho sme sa nedotkli, že myslíš, že tá dĺžka predaja, povedzme bytov, aby sme sa bavili o bytoch, keďže to je úplne niečo iné ako rodinné domy, tak bude to stále tie 2 mesiace, alebo bude to dlhšie? Stále si stojím za tým, že prvý krok je správne stanovenie tej predajnej ceny. A tá lehota mnohokrát závisí aj od toho, ako teda budú tí majitelia, predávajúci rešpektovať to naše odporúčanie. Hej? Prax nám za tie roky skutočne ukázala, že výchylky nad 5% od nášho odporúčania naozaj sa neoplatia a teda mnohokrát rešpektujeme požiadavku toho klienta, ale v konečnom dôsledku sa presne ukáže, že nami stanovená odporúčaná cena bola správna. Čiže bude to závisieť od tej ceny aj v tom roku 2026. Áno. Ako v prvom rade. Áno, to je pravda, hej. Že to vždy závisí. Taký môj názor, že to nebude určite rýchlejšie. Áno, tá cena je vždy kľúčová, ale tým, že, ako som spomínala predtým, že neočakávam nejaký väčší rast, ten rast tam bude, ale že bude proste pomalšie to tempo rastu než v roku 25, tak si myslím, že aj tá dĺžka predaja nebude kratšia.
Áno. Za predpokladu, že aj cena je stanovená správne. Že môže sa stať, že proste ten pôvodný stav trojizbového bytu bude na tom trhu 3 mesiace. Alebo aj 4. Áno. Hej. Samozrejme, prvý ten dôležitý faktor je cena, ale potom samozrejme sú tam aj ďalšie atribúty, ktoré stoja za prezentáciou samotnej nehnuteľnosti. A to je tiež veľmi dôležitý faktor. Či klienti dajú na naše odporúčania. Niektoré nehnuteľnosti sú 100% pripravené na predaj, niektorým treba urobiť nejaké drobné kozmetické úpravy a je teda na tých klientoch, na tých majiteľoch, či dajú na tie naše odporúčania alebo nie. Pretože drobné veci v konečnom dôsledku vedia urobiť ďaleko vyšší osoch a efekt. Áno, čiže tam už sa dotýkame toho, čo sme aj vo videi rozprávali, že bude jednou z tém dnešného nášho rozhovoru. A to sú také chyby, ktoré často robia, poviem to teraz, že predávajúci, keďže bavíme sa z ich pohľadu, ktorí sa snažia predať svoju nehnuteľnosť za maximálnu možnú trhovú cenu v danom čase. Takže jedna z tých chýb je, alebo dve sme už pomenovali minimálne, takže v prvom rade tá nadhodnotená cena, v druhom rade tá zlá prezentácia. A možno môžeme približiť, že čo pod tou zlou prezentáciou rozumieš? Prvý je vždy dojem, keď či už my alebo klient vstúpi do tej nehnuteľnosti a tam už vlastne to je prvý bod, ako osloví toho klienta. Čiže tam spolu prehodnocujeme s majiteľmi, či je všetko v poriadku, ako treba pripraviť nehnuteľnosť na fotografovanie, pretože to je samozrejme súčasť nášho servisu celého právneho. Patrí aj prezentácia nehnuteľnosti. Spolupracujeme dlhé roky s profesionálnym fotografom. Nesnažíme sa fotkami niečo zakrývať, ale práve dať najlepší obraz tej nehnuteľnosti, predstavivosť pre toho potenciálneho vlastníka. Čiže ako sa pripraví nehnuteľnosť na toto fotenie je veľmi dôležité. My sme napomocní majiteľom, a sme radi, keď aj oni nám, aby dali na naše odporúčanie. Treba minimalizovať zbytočné veci v nehnuteľnosti. A vždy to klientom hovorím, že to majú ako prípravu na sťahovanie. Hej. Možno by som povedal, že zároveň keď je to nehnuteľnosť veľmi žiadaná, napríklad opäť poviem, že byt v centre Pezinka, tak niekedy napriek tej zlej prezentácii, akože tým myslím nepekným fotografiám, tmavým, bez svetla, prípadne s nejakým neporiadkom v tej domácnosti, tak napriek tomu vyvolá to záujem o tie obhliadky, lebo je to žiadané, hej? Predstavme si jednoizbový, dvojizbový byt na Záhradnej ulici v Pezinku, hej? Že klienti si možno ani nemusia uvedomiť, že urobili nejakú chybu v prezentácii, lebo aj tak tam budú mať ten dopyt. Čo si ale neuvedomujú je, že keby to mali na poriadku, tak je ten dopyt ešte väčší. Áno. Že proste príde tam viac predsa len ľudí, lebo tie fotografie majú istú emóciu, proste, alebo musí to vyžarovať nejakú emóciu a tá emócia tiež predáva, či tomu veríme alebo nie. A to je ako keby taký fakt. Prišlo by ich tam možno viac, možno by sa im podarilo vylicitovať cenu, keby mali všetko proste nastavené na 100%. Ano. Lebo keď čo len niečom poľavia, nie, tak sa o niečo predpokladáme ubrali. Áno, opäť súhlasím a zase je tu dvojitý pohľad napríklad na takéto nehnuteľnosti, kde všetci vlastníci nehnuteľnosti v centre mesta si myslia, alebo sú presvedčení, nech je nehnuteľnosť v akomkoľvek stave, že si to sami predajú za najlepšiu cenu. A mnohokrát vidíme, že práve síce o takéto nehnuteľnosti by bol záujem, ale jednak bude nesprávne prezentovaná, hej, nekvalitne, alebo teda je tam úplne prestrelená cena. A vtedy zase sa mi ponúka tá otázka, prečo si nepozvať profesionála, ktorý presne vie, ako postupovať pri predaji tej nehnuteľnosti, má celý marketing zmaknutý, ako sa povie, a že vlastne prípravou alebo proste proces, ktorý by išiel cez profesionála, by mu mohol v konečnom dôsledku priniesť väčší osoh, ako keď si to robí sám. Súhlasím. A ešte možno pod slovičkom prezentácia, okrem teda fotografií, rozumieme aj to, že keď je ponuka portfóliu viacerých realitných kancelárií, najmä v množstve,
napríklad jeden byt inzerovaný 6-7 kanceláriami. Veľmi pravdepodobné vtedy je, že majú tie inzeráty rozličnú cenu, pretože kancelárie si pripočítajú k želanej cene, ktorú má majiteľ, častokrát províziu takú, akú si teda oni pýtajú a tým pádom sa tá ponuka dostane na portále s rozličnou cenou. Že toto je tiež faktor, ktorý to ovplyvňuje. Je to tiež súčasť prezentácie, je to na portáloch, ktorý ovplyvňuje ten predaj negatívne. Čo si myslíš? Áno, vrátila by som sa do obdobia, kedy som začínala podnikanie v oblasti realit, kde teda lov na nehnuteľnosť, ktorá by sa predávala, bol neuveriteľný a vlastne prezentácia predaja týchto nehnuteľností s viacerými realitnými kanceláriami bol vždy problém a bol to boj kto z koho. Ja som začínala s predajom nehnuteľnosti ešte v inzercii v dennej tlači, takže keď prišiel svet internetu a prvý realitný portál, tak to tam naozaj tak vyzeralo, že jeden byt malo 10 kancelárií. Našťastie táto doba viac menej je preč. Je to viac a viac ojedinelé aktuálne, ale napriek tomu stále sa to deje. A proste je to neprofesionálne a majitelia sa oberajú o rýchlosť a možno aj výšku kúpnej ceny. V konečnom dôsledku teda sami seba oberajú. Súhlasím, hej, na tému možno toho exkluzívneho predaja. Môžeme natočiť asi aj samostatný podcast. Dobre, čiže sme si, nejako by som teda zhrnula tie chyby, nadhodnotená cena, nesprávna prezentácia a tu by som ďalej rozbila na nekvalitné fotografie, predaj cez množstvo kancelárií za rozličnú cenu, hej. Ešte by sa mi tam núkalo spomenúť aj to, že presne, že je podstatné, aký dojem budú mať klienti, keď prídu na tú nehnuteľnosť, ako si tu už spomínala. A tiež tam hrá rolu aj prezentácia toho makléra, hej? Že vie to ovplyvniť pozitívne, verím, ten predaj, keď má prehľad. Áno, presne zase je veľmi dôležité poznať všetky dôležité informácie o danej nehnuteľnosti. Aj jedno, či je to garzonka alebo vila. Treba poznať všetky technické parametre. Ako pri bytoch, v bytových domoch proste preverujeme si vek výstavby, parametre bytu, kedy čo bolo realizované v bytovom dome. Proste nezaujíma nás len samotný byt, ale aj bytový dom ako celok. Čiže to je veľmi dôležité aj vedieť poskytnúť tým budúcim kupujúcim dostatočné informácie. Samozrejme, nemôžeme vedieť všetko, alebo teda sme závislí od toho, čo nám povedia majitelia, ale nakoľko sme v realitnom trhu v Pezinku už niekoľko desiatok rokov, takže si dovolím tvrdiť, že poznám technické stavy skoro všetkých bytových domov. Súhlasím s tebou. Videla som v praxi, že ich všetky poznáš. Ja by som ešte potom povedala, že teda všetky tieto chyby vedia negatívne ovplyvniť tú dĺžku predaja, ktoré sme predtým hovorili. Proste sa takéto nedrobnosti, relatívne veľké chyby a môže ti to trvať aj dlhšie, aj kvôli tým chybám, že to máš nesprávne odprezentované. Ale tú dĺžku predaja vedia potom ovplyvniť aj veci, ktoré nie sú úplne v našich rukách. A tam ma napadajú dve veci. Napríklad tento rok sme mali 2 také prípady, teda uplynulý rok, kde boli medzi predávajúcimi aj maloleté osoby. Hej? V rámci dedičstva to nadobudli aj deti. Takže to sú predaje, ktoré podliehajú napríklad všetky tie právne úkony schváleniu súdom. Hej? Čiže možno iba, či by si vedela načrtnúť to časové spektrum, alebo že čo to znamená, ako to vie ovplyvniť ten predaj, čo sa dĺžky týka. Áno, samozrejme toto nepatrí medzi štandardné predaje, ale žiaľ aj takéto situácie sa dejú a ľudia potrebujú, nemusia to byť len deti, ale aj teda
dospelí ľudia, ktorí teda majú obmedzené svoje právomoci a podliehajú všetky úkony schváleniu súdom. A tu tie lehoty naozaj sa nedajú dopredu naprogramovať, načasovať ani odhadnúť a je to proste vyššia moc a môže to trvať od niekoľko mesiacov až rokov. Hej. Veď my, ak sa nemýlim, sme mali, môžeme povedať našu skúsenosť, že vlastne v tých 2 prípadoch, ak sa nemýlim, tak vlastne tam sa dávajú kúpne zmluvy na súd, aby tomu rozumeli posluchači. Byť schválený súdom. Áno, čiže sa určuje opatrovník napríklad tým deťom a potom sa dáva kúpna zmluva na schválenie súdom, na kataster. A až potom sa pokračuje napríklad vo vyplatení kúpnej ceny a tak ďalej. Na kataster, na súd som myslela, tá kúpna zmluva. A vlastne, že ak sa nemýlim, tak napríklad sme mali situáciu teraz, že to bolo podané v lete na súd a vlastne schválené to bolo ešte tesne pred Vianocami. Plus minus. V júni sa to proste začalo, áno. Tak proste naša skúsenosť je plus minus pol roka. Hej, a predtým to bolo takisto ten jeden prípad. Áno. Možno ešte trošku dlhšie. Hej. Dobre, takže to je jedna z vecí, čo možno nevedia ľudia ovplyvniť. Ale ďalšia taká vec, čo ma napadá, taká naša lokálna, je možno aj situácia alebo vyťaženosť katastrálnych úradov. Hej? Samozrejme, keď už človek, teraz nemyslím to, že keď už má svojho kupca a dávajú kúpne zmluvy na kataster, že koľko to bude trvať ten zápis, ak náhodou je kataster vyťažený. Lebo to už ho má, že to už nepovažujem do tej dĺžky predaja. Ale to už sme vo finále. To už sme vo finále, hej. Ale keď naopak mám kupca, ktorý presne niečo predával, aby mohol moju nehnuteľnosť kúpiť a prostriedky z predaja svojho bytu, povedzme, má ich v notárskej úschove a je to naviazané na prepis vlastníctva na katastri a napríklad si nedali zrýchlený vklad, tak znamená, na katastri čaká teraz 30 dní na prepis vlastníctva, až potom mu budú uvoľnené prostriedky. Tu je práve taká modelová situácia, z tohoto vyplýva, že teda môže ich tu byť viacero týchto modelových situácií. Hej? Naozaj tí klienti potrebujú z toho predaja kúpiť ďalšiu nehnuteľnosť, tí ich predávajúci potrebujú. Tiež môže vzniknúť reťaz kupujúcich a predávajúcich a každý je naviazaný na finančné prostriedky. Čiže keď budú 3 nehnuteľnosti, prvý a posledný je najdôležitejší a posledný čaká ako posledný na kúpnu cenu. Celý proces sa ukončuje vlastne vkladom kúpnych zmluv na kataster a teraz je tá lehota vlastne zo zákona vyplýva 30 dní na povolenie vkladu, pokiaľ všetky teda kúpne zmluvy spĺňajú náležitosti na prevod vlastníctva a vlastne až po rozhodnutí, na základe rozhodnutia katastra môžu byť tieto finančné prostriedky, ktoré sú buď v notárskej úschove alebo vinkulované na bankovom účte uvoľnené. No a aktuálne proste táto situácia na katastroch je veľmi náročná, nakoľko teda Prepáčte, by som sa možno spýtala, ako funguje momentálne kataster v Pezinku, aby sme teda boli konkrétni. No, vždy kataster v Pezinku boli tieto lehoty o mnoho kratšie oproti iným mestám alebo hlavne oproti Bratislave. Vždy sa plus minus spĺňali tie lehoty, ale aktuálne od leta proste teda bolo to zdôvodnené, je to teda podstavom pracovníkov na samotnom katastri, čiže je tam nedostatok pracovníkov, aby mohli teda plne funkčne pracovať a spĺňať tieto lehoty. Z tohoto titulu sme sa teda my rozhodli v našej kancelárie odporúčať všetkým klientom robiť zrýchlené vklady, kde je teda tá lehota do 15 dní a teda musím povedať, že to kataster rešpektuje a naozaj túto lehotu aj s rezervou spĺňajú a vlastne stalo sa to takým už benefitom práve našej kancelárie, že robíme automaticky pre všetkých klientov zrýchlené vklady, aby nebolo ohrozené ich ďalšie využitie finančných prostriedkov. Áno, súhlas, sa to veľmi vyplatilo. Takže odporúčame každému priplatiť si v Pezinskom
okrese za zrýchlený vklad. Dobre, ja by som prešla k takej poslednej téme, kde možno by sme dali nejaké odporúčania ľuďom, ktorí zvažujú predaj v roku 2026. Možno teda taká otázka, že čo by mal ten, kto zvažuje predaj nehnuteľnosti v roku 2026 urobiť ako prvé a čomu sa zasa naopak vyhnúť? Jednoznačne. No, zase sa presne vrátime k tomu úvodu, že pokiaľ sa ktokoľvek rozhodne realizovať predaj svojej nehnuteľnosti, určite mu odporúčam zveriť sa v prvom rade do rúk odborníkov a ako si vybrať toho odborníka, ktorý teda je profesionál v oblasti nehnuteľnosti. Čiže pozrieť si v danej lokalite, aké realitné kancelárie pôsobia, ako dlho pôsobia, ako pracujú, ako prezentujú svoje nehnuteľnosti. Tam teda dávam 3 výkričníky a pozrieť si recenzie o danej kancelárii. Určite všetci sa aj pri iných obchodoch riadia recenziami, či už je to dovolenka, výber nábytku, zariadenia, spotrebičov, všetci si pozeráme recenzie a je to takisto dôležité aj v oblasti výberu tej realitnej kancelárie. Naozaj nám to pomáha, aj zo svojej praxe hovorím, pretože klienti mnohí, ktorí aj zo zahraničia sa na nás obracajú len vďaka recenziám. Samozrejme, môže to byť na odporúčanie známeho, ale je to vždy priamy kontakt s majiteľom a s realitnou kanceláriou a je to výnimočná situácia, výnimočné obdobie a samozrejme nemusí každému fungovať to, čo fungovalo susedovi. Dobre, čiže vlastne to odporúčanie by bolo jednoznačne obratiť sa na profesionála. To úplne súhlasím, lebo jednak, že ich využívame bežne v iných oblastiach, takže podľa mňa práve v tejto oblasti, kde predávame svoj majetok, ktorý častokrát predstavuje celoživotné úspory alebo proste ich veľkú časť, tak určite odporúčame obratiť sa na profesionála ako prvý krok. A čomu sa naopak vyhnúť, ak zvažujú predaj v roku 2026? Možno taká jedna vec, že tak tomuto by som sa vyhla. No predávať si to sám. Stále si za tým stojím, pretože mnohokrát ľudia majú pocit, že však všetko si dokážu sami urobiť, vedia si nafotiť s telefónom, máme kvalitné telefóny, vedia si urobiť zmluvy, vedia si podať inzerát, ale žiaľ to mnohokrát nestačí. Naozaj sú to tie naše skúsenosti, komunikácie, prípravy, vyjednávania samotného celého procesu. Proste nie je to jednoduché, a snažíme sa nájsť konsenzus medzi predávajúcim a kupujúcim. A teda mnohokrát aj v žiadanej lokalite aj veľký dopyt po nehnuteľnosti, majú majitelia pocit, že si to vedia sami predať, nepotrebujú kanceláriu, ale neuvedomujú si, že vlastne našou prezentáciou môžu získať ďaleko väčší záujem o tú svoju nehnuteľnosť a tento veľký záujem v prípade záujmu o kúpu aj vlastne navýšiť svoju predajnú cenu a v konečnom dôsledku získať viacej aj vďaka realitnej kancelárie. Áno, to by som aj ja tak povedala, že nie, že nestačí, keď si to urobia sami alebo ich schopnosti. Ono to môže stačiť na to, aby to predali. Len nestačí to podľa mňa na to, aby dosiahli maximálnu trhovú cenu v danom čase. Že to si myslím, že pomocou toho realitného profesionála práve že dosiahnu. Pretože ten vie, či to je to maximum. Nepodľahne nejakej zľave, ktorá nie je úplne opodstatnená, alebo je príliš veľká, alebo vie, kedy na ňu je priestor, kedy nie. Čiže ja by som možno zhrnula to tak, že tá vec, ktorej sa vyhnúť, by mohla byť aj nadhodnotenie ceny. To by bol taký môj tip. To, čo si už aj predtým spomenula, že sa nám to proste potvrdzuje, keď to, čo je len veľakrát do 5%, je navýšené oproti nášmu odporúčaniu, tak to nedopadne dobre a naopak to tej nehnuteľnosti ublíži a koniec koncov skončí ten klient na nižšej predajnej cene, než by bola taká tá, ktorú sme napríklad odporúčali v úvode. Čiže za mňa ešte také odporúčanie, že ale ako mám vedieť, či to nenadhodnocujem, hej, alebo tak taká jednoduchá rada by bola spraviť si znalecký posudok. Ja si myslím, že na trhu je veľmi skreslený
pohľad na znalecké posudky, čo asi ty vieš prečo. Je to čias minulý. Vieš, prečo to pramení. Takže stačí si zaplatiť za 150-350 eur jeden znalecký posudok, podľa samozrejme veľkosti a typu nehnuteľnosti pre toto spektrum a samozrejme podľa ceníka znalca. Znalecký posudok u miestneho znalca, znalého tej lokality, skúseného rokmi, jeho stanovenie ceny vás nemôže akože popliesť, si myslím. Práve, že naopak vás môže uistiť pri tom stanovení ceny. Áno, ľudia stále majú predsudok, že však znalecký posudok to je len pre potreby banky. Nie je to len pre potreby banky. Skutočne stanovuje trhovú cenu v danom čase, v danej lokalite. Áno, a mení sa presne podľa toho, aké obdobie je, aké proste podklady títo znalci získavajú zo štatistického úradu. Čiže tvorí to jeden celok a je to veľmi dôležitý krok k stanoveniu ceny každej jednej nehnuteľnosti. Od garzonky až po vilu. Možno ešte tiež také zhrnutie, že keby si mala jednou vetou opísať dnešný trh. Je veľmi náročný. Prešla som už možno mojimi rukami 3 generácie a každá mala nejaké tie plusy a mínusy. Dnešná generácia by som povedala, že je veľmi rozhľadená, proste informovaná, áno, vieme vďaka čomu všetkému, ale napriek tomu proste nie vždy všetko funguje, čo si naštudujú a napočúvajú. Takže na druhej strane som rada, že viac a viac tých klientov našich dá na tie naše odporúčania. Keby som to mala na percentá dať, tak tých klientov, ktorí nerešpektovali tie naše odporúčania, je minimálne percento a v konečnom dôsledku sa nám ukázalo, že my sme mali ten správny názor a to odporúčanie. Ale žiaľ, je to rozhodnutie vždy každého jedného klienta. Čiže tá jedna veta vlastne je, že realitný trh je náročný. Je náročný a živý. Súhlasím. Takže potrebujú, myslím, mnohí po svojom boku toho profesionála. Teda veľmi to odporúčame. Dobre, a ešte by som sa dotkla toho na záver, že možno si niekto povie, keď nás počúval a hovorili sme o tom raste cien v úvode, o tej možno nejakej predikcii na rok 2026, že sú to len nejaké čísla, nejaké štatistiky. Samozrejme evidujú ľudia, že to bývanie je drahšie, ale že naozaj je tam medziročne alebo za posledných 5-7 rokov taký rast, ako vidíme v tých číslach, v tých percentách? Áno. Nie je to len na papieri. Nie. Ale je to veľmi zase individuálne. Nie každá nehnuteľnosť sa môže píšiť s tým, že moja cena stúpla o toľko percent. Ano. Žiaľ, tak to nefunguje. Áno, že tá NBS dá nejaký priemerný rast, ale samozrejme tam boli isté nehnuteľnosti, ktoré rastli pomalšie značne a ťahali to iné typy. Áno. Mňa napadá možno ale jedna taká naša konkrétna skúsenosť nedávna z predaja dvojizbového bytu na Muškate v jednej z posledných novostavieb. Môžeš možno k tomu niečo bližšie povedať, aký tam bol ten záujem o tie novostavby a staršie novostavby proste stále je, hej? A tu zhodou okolností vlastne patrí výstavba, ktorá bola realizovaná v roku 2019, kde byty vychádzali zhruba okolo 90-96 tisíc eur dvojizbového, cena dvojizbového bytu. Tak dnes cena takéhoto bytu je zhruba medzi 180-185 tisíc. Čiže takmer 100 tisíc eur zhodnotená za 7 rokov rovných. Áno. Tak to je veľké číslo. Dobre, takže ja by som to takto asi ukončila pre dnes. Chcem ti poďakovať, že si prijala pozvanie do tohto nášho podcastu. Ďakujem, bolo to veľmi obohacujúce pre mňa. Ďakujem aj ja, aj pre mňa to bola výzva. A ďakujeme všetkým divákom a poslucháčom. Verím, že vám tento podcast pomôže
urobiť správne rozhodnutia na realitnom trhu. Budeme radi, keď nám dáte do budúcna vedieť, aké témy by vás prípadne zaujímali.